Videa z Brawl Stars. Už som dávno netočil Brawl Stars, takže je to po dlhej dobe späť. Dúfam, že sa mi to nebude sekať, lebo teraz sa mi to dosekalo. A idem sa pozrieť do shopu. Oni zmenili shop. Ja som fakt Brawl dosť dlho nehral. Daily freebie tu je. To si nevidím určite. Tu len stiším zvuk, prepačte. Vyberiem si Buffy, napríklad túto, potom mi opening. Čo to je? Je to Hyper Charge na Spajka! Hyper Buffy, prepačte. O môj bože, to som fakt nečakal. Super rare. Super rare. No nič. Ešte sa niečo... Čo to je? Pusté skiny. Že by som si niečo kúpil, ľudia. Napríklad tento. U Cordeliusa nemám skin. Uvidíme. Dám si tu klas, tak sa mi najlepšie hraje. Môžem, že natáčam, lebo keď nebude to dosť trápne. Tak. Akurát som pozeral, že hraje Barcelona. Tu ešte si... Čo to je? Tu ešte si dám Trophy Rush. Ideme hrať Brawl Ball. Ale... ideme si zahrať... Kde je Jack? Skúsim dneska pušnúť aspoň Jacky na 500. Uvidím, ako sa mi bude chcieť. Keď nie, tak na 450. A potom budeme zase pokračovať v pušovaní. Toto je video vlastne bez strihov. Vlastne ja dám skoro všetky. A toto video pravdepodobne už vyšiel... Tak, kámo, to sú lagy. Toto video už pravdepodobne vyšiel Batman 2. Už nie je trailer, tak to sú lagy, ale že totálne. Fuj. Máme si tu pin. Mám dobrý pin, nie ľudia? Dobre. Aspoň, áno, dal som mi damage za polku. Takže tak. Poď, nemôže. Bum, dobre. To som nemal robiť. Jacky je ťažká na push celkom. Ja viem dobre ísť Bibi. Skúsime ešte jednu hru. A keď tak potom môžeme ísť z Bibi trošku pušnúť. Uvidíme. Dobre. Dobre, dal som im dobrý damage. Poď, Surge! Je to tam! Surge dal gól. Divné meno. A to som pokazil tú ultinu. Tak. Poď, dobre, Surge.
Veľký penič. Ten Edgar je dobrý. Najlepší až. Tak, dobre, ani som Hyper nemusel používať. Ale veď prečo nie? Docela to išlo teraz za Jackie. Ja mám play again. No, dúfam, že teraz budem videa natáčať častejšie. Videli ste už môj oznam, teda dúfam. Tam som hovoril, že budem natáčať častejšie. Videli ste už trailer, ale trailer na Batman, ale celý už film je na kanáli Ďurko. Tam nájdete už celý film. Ja som ho ešte nestihol dať. Kedy ho dám? Už plánujem niečo ďalšie. Nie, kámo. Poďme. Dobre. To som urobil blbosť. To som urobil veľkú blbosť. Počkajte, tu dám stenu. Nie. Nevadí. Nie, kamo, to si robí srandu. Kde ten Dynamite reálne strieľal? Čo to sú za hráčov? Pôjdeme skúsiť za Bibi. Počkaj, máme tu rovno 200 coinov. Tak nic. Ale chcem ešte niekoho dneska aj dať na Hyper. Mám 20 000 coinov. Cordeliusa, že by... Áno, mám hustý skin Odin Cordelius. Neviem. Neviem, koho by som mohol. Asi toho Cordeliusa dám. Alebo ľudia, napíšte do komentárov, koho si mám dať na Hypercharge a v ďalšom videu to urobiť. Alebo počkaj, Dauga. Dauga by som mohol. Mohol aj pušnúť, ale mohol aj dať na Hyper. Viete čo, ľudia, nepíšte nič do komentárov. Vlastne píšte. Ale nemusíte to, čo som vám povedal. Tak asi na Hyper... Viete čo? Miniem to. Mám Hypercharge na Dauga a potom to všetko vylepším v ďalšom videu, alebo možno mimo kamery. Dúfam, že už nenatáčam dlho, asi tak aspoň 10 minút. Dobre, ideme na to. Dobre, easy. Dobre. Hyper. Ultinu som použil. A kamo, tu Hyper mám už skoro rovno nabitú. Trickshot. Áno! Kamo, čo som urobil? To je ťažké. Dobre, ten predný to dosť zaškodil. Radšej tam pôjdem. Chápete?
Dajte mi nejaké tipy, ktoré nerobím. Dajte mi nejaké tipy do komentárov. Nie! Som zabudol, že on môže teraz už tak dávať rýchlo strely svoje. Going in at the deep end, my dude. Kámo, čo robím? Come with me. Kámo. Poď. Musím dať gol. Kámo, čo robím? Reálne som... Dobre, nechcem dostať žltý dolár. Kámo. Oni sú tiež. Nie, počkaj, tam... Som zabudol, že tam sú tie zabrany. Tam prečo mám Mika reálne? Ktorý nevie ani skákať. Vlastne... To je jeho... Dobre, idem na to. Hey, take it easy, bro. Gól, je to tam! Super, Miko. Dobre, ľudia, dáme si posledný zápas. Vlastne poslednú hru. A no dobre, tak. To budú totálne lopaty. Ideme na to. Napíšte do komentárov, či by ste chceli natočiť Bravo alebo niečo Rivals alebo niečo také nejakým youtuberom. Lebo môžem s nejakým menším. Dobre ho aj poznám. Veď som už hovoril v dnešnom videu jeho meno na kanáli. Volá sa Ďurko. Jaký gól! Obrovský to. Tam zandal. To som ani nevedel, že za 200 pohárkov. 250. Tak dobre ľudia, vyhrali sme 3 hry. 2 alebo 1 prehrali. Dobre. To by bolo pre dnešné video všetko. Dávajte lajky, odbery. A uvidíme sa u ďalšieho videa. Čus!